šikovná. Rýchlo sa učíte. Rýchlo a rada. Len prečo máte pocit, že vás doktor Ondruš nedokáže nič naučiť? Lebo ja som myslela, že som vám vybrala toho najlepšieho školiteľa. Počkaj, to som povedala? Že ma nemôže nič naučiť? No tak žiadali ste ma, aby som vás presunula k doktorovi Balogovi. Aha, nie, ja myslela som len, že ak si doktor Ondruš neželá stážistku na krku, tak spojím príjemné s užitočným a splním si sen. Doktor Balog je váš sen? Nie, preboha nie, jeho Afrikana. Ako malá som žila s rodičmi v Afrike. Otec tam staval mosty a ja som dúfala, že sa tam raz vrátim. Tak odrazu pum a... Afrikana. Afrikana. Okay. A doktor, ktorý v Afrike naozaj bol, aj na tých misiách, tak doktor Balog ako bonus. A viete o tom, že aj doktor Ondruš bol v Afrike roky? Aha. Ale samozrejme, ak trváte na tom, aby som vás presunula, tak to urobím. Akurát, že si myslím, že doktor Balog nebude mať dostatok času. Rozumiem. Tak nie je v poriadku, veď ak aj doktor Ondruš je lekár z terénu, hádam ho nejak presvedčím, aby ma od seba tak neodháňal. Počkajte, on sa k vám správa nejako povýšenecky? Nie, nie, v pohode. Ja proti tomuto som očkovaná. Takže mám dvoch starších bratov. Aha. Ja ho zvládnem, naozaj.